Ahoj všetci. Dnes sa pozrieme na jazykový myšmaš v Rakúsko-Uhorsku, kde každé slovo malo váhu a história sa písala mnohými jazykmi. Na začiatku 19. storočia bolo Rakúsko-Uhorsko ako veľký kotol plný rôznych kultúr a jazykov. Predstavte si, národnostné menšiny museli hovoriť po maďarsky na úradoch. Katolíci sa modlili po latinsky, zatiaľ čo protestanti používali biblickú češtinu v kostoloch. To bola poriadna jazyková gymnastika. Ale nebol to úplný chaos. V roku 1787 muž menom Anton Bernolák kodifikoval prvú spisovnú slovenčinu. Jeho princíp? Píš, ako počuješ. Jednoduché, ale prevratné. Táto jazyková rozmanitosť ovplyvnila každodenný život a kultúru fascinujúcim spôsobom. Nešlo len o komunikáciu, ale aj o identitu a prežitie. Takže keď si na budúce budete myslieť, že učenie sa nového jazyka je ťažké, predstavte si, že by ste sa ho museli učiť, aby ste sa vedeli orientovať v živote. Ďakujem.